A teraz si pripravená, cítiš? Na budúce sa uvidíme pri pôrode. Si si istá? Neboj sa. Všetko bude v poriadku. Všetky sme to prežili. A čo to mám presne robiť, keď dostanem kontrakcie? Dýchať. Stále dýcham. Ale tentokrát má Luzička pravdu, budeš predýchavať tak, ako sme to cvičili. Neboj sa, si pripravená. Nepamätám sa. Napísala som ti to. Návod na dýchanie počas kontrakcie, daj si to na chladničku. A ak to bude príliš bolieť? To som ti vytlačila. Návod na pozície na uvoľnenie kontrakcií na chladničku. A kedy si mám zbaliť kufor? Kedy chceš, Andrejočka. Luzička ti určite pomôže. Tu máš zoznam vecí do pôrodnice pre seba aj pre bábätko. A ak nastanú komplikácie? Tak budú okolo teba doktori, ktorí ti pomôžu. Nic sa nestane, neboj sa, si pripravená. A ak zabudnem, že si nemám dať horúcu vaňu a dám si ju a to mi vyvolá kontrakcia a ja ešte nebudem mať zbalený kufor a zabudnem dýchať? Tak zdvihneš telefón. A zavolám ti? Nie mne. Zavoláš si sanitku, ktorá ťa odvezie do pôrodnice. Vidíš to? A že som pripravená. Toto mi ešte nikto nepovedal. Zavolám si sanitku, ktorá ma odvezie do nemocnice. No ak sanitka bude meškať,